Tak akcií nemáme toľko, taký počet. Radi by sme videli aj iných chlapcov, ďalších adeptov na reprezentačný dres v akcii. A v podstate v auguste sme mali nejaký tým k dispozícii, nejakí chalani sú v zahraničí, nejakí sú zranení proste, nejakých sme chceli vyskúšať, mali sme na pláne na tejto novembrovej akcii. Takže je to taký mix toho a takisto v novembri minulého roku sme mali, myslím, 11 nových hráčov a bolo to dobre, bol to nový vietor v kabine, takže absolútne nemám z toho obavu. A samozrejme, máme veľmi, veľmi, veľmi krátky čas na to, máme len 2 tréningy na ľade, aby sme vôbec niečo dali dokopy, urobíme samozrejme maximum a ideme hrať 3 zápasy. Samozrejme, to sú chalani, ktorí majú 16 rokov, a ktorí absolútne nemajú uzavretý nejaký vývoj alebo vývin, či hokejový, alebo biologický, fyzický, takže veľmi sa menia a si myslím, že ešte je príliš skoro 17 uzatvárať úzky káder. Je to na každom z chalanov, aký bude líder, a najlepšie je, keď bude líder vlastným príkladom, nie rozprávanie v kabíne mimo ľadu, takže hokej sa hrá na ľade. Verím, že tí chalani, ktorí sú skúsenejší, takisto majú možnosť ukázať, akí sú lídri, ako dokážu podtiahnuť to mužstvo a ako dokážu pomôcť aj spoluhráčom, ktorí momentálne nemajú ešte také skúsenosti ako oni, takže všetko je to o tom týme, o tom charaktere a hlavne mentálnom nastavení tých hráčov.